Počul som, že je to nejakých 10 úloh a niektoré sú poriadne tvrdé. Ja som počul, že jeden bažant pri tom minulý rok skoro zomrel. Predseda maturitného ročníka má kľúč od nejakej skrinky, v ktorej sú tie úlohy zapísané. Naozaj? Jasné. Môžem ti pomôcť? Myslíš, že si veľký šéf? Tak prečo do toho nejdeš? Lebo nie som dosť vygumovaný. Alebo na to nemáš. Ale ja áno. Večer idem na to. 10 šialených úloh. V nedeľu o 20:00 na Wow.